Skvelým sviatočným receptom, ktorý sa pečie aj na Vianoce, sú štafetky. Plnené sú vynikajúcim kávovým krémom a namáčané sú v čokoláde. Poďte si ich so mnou upiecť. Na štafetky potrebujeme na cesto 10 bielkov, 220 g kryštálového cukru, 100 g hladkej múky, 100 g mletých lieskovcov, štipku soli, na plnku 300 g masla, 50 g hladkej múky, 7 g mletej kávy, 250 ml mlieka, 80 g práškového cukru, 1 vanilkový cukor, 1 lyžicu rumu. Na polevu 150 g horkej čokolády, 1 lyžicu kokosového tuku. Najskôr si pripravíme ľahučké snehové cesto. 10 studených bielkov nalejeme do misky. Pridáme štipku soli a vyšľaháme iba do miernej peny. Teraz budeme po lyžiciach pridávať za stáleho šľahania kryštálový cukor. S bielkou sme vyšľahali skutočne tuhý sneh, trvalo to aj 5 minút na vysokých otáčkach, pozrite sa, krásne drží. Teraz zmiešame najemno zomleté lieskovce, môžeme použiť aj vlašské orachy alebo mandle. Zmiešame ich s múkou. A po tretinách túto zmes orechov a múky zapracujeme do nášho snehu. Jemne primiešame, len takto jemne prevaľujeme zo strany na stranu, aby nám ostalo cesto krásne, nadýchané. Pridáme druhú tretinu múčnej zmesi a zvyšok. Takto vyzerá premiešané cesto, vidíte, že stále pekne drží tvar. Cesto teraz rozdelíme na dva veľké plechy na pečenie, ktoré vystelieme papierom na pečenie. Aby nám papier na pečenie dobre držal, môžeme ho prilepiť cestom, alebo môžete potrieť plech studenou vodou a na to prilepiť pekne papier, pretože cesto bude veľmi jemné a nechceme, aby sa nám posúval papier hore-dole. Polovicu cesta preložíme na jeden plech, ešte môžeme zo spodu poriadne premiešať cesto. A teraz takouto pekne veľkou špachtľou alebo nožikom cesto pekne rozotrieme. Cestá na plechoch pečieme po jednom, v rúre vyhriatej na 200 stupňov Celzia, asi 8 až 10 minút. Dávame si pozor, cesto sa nesmie veľmi vysušiť, aby sa dalo rolovať, nesmie byť také do hneda, musí zostať pekné, svetlé. Korpus na naše mini rolátky už je upečený, teraz ho potrebujeme dať dole z plechu na pečenie, trošku uvoľníme tie končeky, čo sme prilepili. Tak, teraz môžeme takto priložiť druhý papier na pečenie, na korpus, chytiť oba papiere a preložíme. Teraz potrebujeme odstrániť papier na pečenie, pozrieme sa, či nám to pôjde ľahko. Ak vidíme, že veľmi nie, tak si pripravíme navlhčenú utierku, a touto utierkou na chvíľu prikryjeme náš upečený korpus a vplyvom vlhka sa nám roláda pekne uvoľní. Teraz môžeme po chvíľke vyskúšať, či to pôjde lepšie. Vidíte, ide to krajšie, oveľa lepšie, pekne sa to sťahuje, tak pomaličky
Papier na pečenie posťahujeme pekne po kúskoch. Vidíte, cesto je stále mäkučké, nesmie byť vysušené. Na krém roztopíme v hrnci 50 g masla. Do roztopeného masla pridáme múku, vytvoríme kašu, ešte pridáme kávu a trošku opražíme, káva sa musí rozvoňať. Nádherná vôňa. Teraz postupne primiešame mlieko. Za stáleho miešania varíme do zhustnutia, trvá to niekoľko minút. Kaša už je hustá, je hladká. Varíme ju na miernom ohni, aby nám neprihorela. Uvarenú kašu prenesieme do misky a za občasného miešania ju necháme vychladnúť. Dokončíme si krém, zmäknuté maslo pridáme do misky, nasypeme práškový cukor, pridáme aj vanilkový cukor a pomocou šľahača s metličkami vyšľaháme na hladký krém. Keď už sa maslo s cukrami dobre spojilo, budeme po lyžiciach pridávať kávový krém. A vždy zašľaháme. Aby bol krém ešte chutnejší, nakoniec prilejeme rum. Korpusy rozrežeme pozdĺžne na 3 rovnaké pláty. Používam takýto zubkovaný nožík, takýmito zubkami. Tak sa mi lepšie krája tento korpus. Každý pás teraz potrieme plnkou, potrieme asi 2/3 pásu. Na rozotretie použijeme nožík alebo takúto menšiu špachtľu. Teraz z každého plátku natretého cesta vytvarujeme takúto tenučkú rolátku. Môžeme si pomôcť papierom na pečenie. Pomaličky rolujeme. Hotové rolády odložíme na niekoľko hodín do chladničky, bude sa nám s nimi potom lepšie pracovať. Nad vodným kúpeľom si na miernom ohni roztopíme čokoládu. Pridáme asi lyžicu kokosového oleja. Premiešame a v takejto tekutejšej čokoláde sa nám bude lepšie koláčik namáčať. Roztopenú čokoládu prelejeme do vyššieho pohára, v ktorom sa nám štafetky budú lepšie namáčať. Čokoládu necháme vychladnúť na izbovú teplotu. Stuhnuté rolády nakrájame asi na 5 cm kúsky.
Ja si takto pomôžem, aby boli rovnaké. Oba konce rolátky teraz budeme namáčať do našej roztopenej čokolády. Čokoládu necháme dobre odkvapkať a preložíme našu mini rolátku, ktorá už je teraz štafetkou, na mriežku. Takto spracujeme všetky rolátky. Dnes sme si spolu upiekli lahodné štafetky plnené kávovým krémom. Ďalšie recepty na sviatky, na Vianoce, aj na vaše narodeninové oslavy hľadajte na mojom portáli medovemotulzy.sk a ja sa na vás teším tu na mojom YouTube kanáli Medové motulzy vždy vo štvrtok o 18.